Počúvate, smejete sa, ale mne je to sympatické. Mne je to sympatické, keď aj ľudia naozaj vo vyššom, dobre vyššom veku ešte stále majú chuť žiť, uzavrieť manželstvo. Dokonca možno aj nejaký taký intimný ešte. Akože pomer. Pomer. Mne je to naozaj sympatické. A hrozne som rada, že môžem teraz povedať jeden vtip k tejto téme, ktorý som furt somnila, že kedy, ale je veľmi milý. Že starší manželia sa teda pokúšajú o nejaký taký milostný akt ešte a tomu detkovi to nejako nejde, tak zrazu povie, ktorý ti aj s Čaputovou. A tá babka na neho pozerá a hovorí, čo s tým má? A on hovorí, no čo? Za Husáka sa mi to nestávalo.